Uvidíme, či dnes bude fingovať. Uvidíme, či dnes bude fingovať. Ja som to povedala. Reinvite the bot. No to sa mi veľmi chce. Moje hamblivé. Toto vlastne dobiť, chcel to späť. Dobiť späť. A ja tu nevidím toho idiota. On tu mal byť. Čo som pokazila zas? Si to ty? By mal byť veľmi živý hlavne. Či mám ísť za ním najprv, že úloha splnená? Nie je tu niečo, čo tu malo byť, alebo respektíve niekto. Či mu fakt treba oznámiť, že halo, dobila som ti naspäť. Hrať. Už chceš ísť naspäť? Where are you, Lord Kenneth? Ja ho tiež hľadám. Môžeme ho hľadať spolu. Tu som asi normálne ani nebola. Čo sú tie medvede také OP? Nie! Ježišik, ty si taká sprostá, až to bolí. Dobre, ale zistila som teda, že ešte som toto nenašla. Očividne. Tu stál, nie? On tu je! Oh my god, on tu je. Prečo nie si vo forte? Ty debil, veď máš byť vo forte. Yes, I did. Vráť sa tam, prosím. Just you watch. I'm watching. Nothing's changing. But me, I'm a bloody mess. Už nepadnem do výťahovej šachty. Koľko z tohto môjho štítu je taký veľký, že posteľ by som si z toho mohla urobiť. Nejaké periny na to dať a spím. Prečo mi to zameria na toho, ktorý je ďalej? Premárnila som kukrík. Oh my god, nehač to, ty krava. Oh my fucking god. Zabij ma, prosím ťa, zabij ma. Teším sa strašne moc z toho. Táto hra. Oh my god, poď. Nech sa tu zabíjajú pekne navzájom. Nech sa to zabíjajú, ty koko. Za mne potom prídu duše z toho. Nie, počkaj, my sme kamoši. To veľké nedorozumenie. To som neurobila na schvál. Proste ja... Omyl, no. Bože, táto vec v strede, tak by som sa zabila tam na tom. Musím zapojiť všetky 3 mozgové bunky, zase to bude ťažké. Ja to tu prehľadám, ja ho nájdem. No povedia, ja ti verím. No dobro, tak nič, tak to obídem, lebo som... Kokos, ja som taká lenivá. Kde má byť ten otec? Kde je? Bože, milujem takéto, keď musíte proste sa trafiť. That's what she said. Ty si tam sedel celú dobu na lavičke? Teda, že na ktorej? Jezuš. What? To je celú dobu čestka? No tak to som určite myslela jeho, keď som schopná mysnúť takú obrovskú čestku. Vedia šplhať? Ty si šikovný. Koľko vás to ešte bude? Alebo mám ísť za Irinou, alebo mám ísť za ním? Tak kde bola Irina teraz? Tu je ľud. Oh! Sorry, nemôžem ísť cez vodu, voda je zloba, nevieme plávať, áno, pohodička. No dobre, tak ja idem cez hlavnú bránu, ako správny občan. No, nebola Irina, či tam bola zase tá babka, ja už neviem, bože. Skúsime hen toho Knighta, ty kokos. Som taká koky, že to skúsim. Poďme to skúsiť, akože for fun. For funsies, a bude to mega trápne, ale ja sa ho bojím, on má milión útokov. On vie, čo robí, lebo ja sa idem healovať a on to využíva, svina. Kus idiota si. Čo som to spravila? Prečo som si dala flásku pri ňom rovno? To nikdy nedopadne dobre. Ja potrebujem hlavne toho koňa zabiť. Bitch, you dead. Počkaj, ale ja chcem od teba dostať niečo. Je tu, yes. Ľudia, deje sa to. Možno aj dneska fakt progresneme. Povážila by sa niečo zlé na mňa povedať. Ja poviem každému áno. Ja budem kľudne v každom, Raja by hlavne potrebovala kozmodisk, lebo tá je zhrbená postúra, to je niečo strašné. Oh my god, som mafiánka, Volcano Manor. V Kingdom Come bol ten kôň Pebbles? Alebo sa mi to zdá? Hello! Kozmodisk? Ešte stále nič? Ja ti ho kľudne zaplatím. Ešte Scout, to bude nejaká pyramidová hra. Ona našla mňa a ja budem musieť nájsť zase nejakého ďalšieho. Ja neviem tiež, nemala by som tu byť. Kde máš hlavu? Ako to? Fuck, ja som sa práve podpísala nejakému diablovi. Do prkna, to mi nikto nepovedal. Mňa zlákalo, čo mi henta hovorila, kokos. A môžeme jej padnúť hra kľudne. Ako sa máte? Beautiful! 10 out of 10 experience. A všelijako, ja som tiež všelijako momentálne. With game return, might not be selected from the system menu, please. Ja by som veľmi rada, môj zlatý. Keby ste mi nevypli hru, kokos. Čo si mi to naklamala? Ja nechcem War Against Airtree? Stromy potrebujú žiť? Great Hall. Ježiš, tu by sa večeralo. Oh no! Please no. Spartou. Bolo rýchle. To bolo milé privítanie. Vôbec sa mi tu nepáči, upísala som sa satanovi, chcem ísť naspäť. Ty, toto ti neodpustím. To sú tie zmluvy, čo veľmi vyzerajú dobre a potom tie malé písmenka dole sú, ha? Malé písmenka. To sú ruky s nechtami. Oh my god, no!
no. Ruka šmátralka, presne. Nemám proste tu čo robiť. Ja len tak vždy dúfam, že v týchto ťažších oblastiach dostanem niečo, čo mi pomôže v tých ľahších oblastiach. Ona je vlastne mŕtvá, Doriťky. Teraz kde je Edgar? Počka. This is a plot twist. Ja som to asi potentočkovala. Misericorda. Ištván. Au. Kokos, tak. Hovorím. Ty kokos, final shot. No čo ti poviem, nie som na seba pyšná. Keď nezmyselné smrti ja mávam, fakt. Akože dalo sa to zabiť, ale ten poison, tomu sa asi ja ako debil nevyhnem. Not a good idea. A tu máme bossa, super. S 2 flaskami. A čo som aj poisoned. A to bude tá kvetina tiež, že? Nie. To nie si kvetina. Wow! Zabite ho, lebo ja už mám no hit challenge. Oni mi ho zabili, kokos, za mňa. A ja nie som poisoned teraz. What the fuck? Čo ma nezabiješ? Mám animáciu. Prečo nič Ty máš dropovať, ja chcem, aby ty si niečo dropol pekné. Koň, neutekaj odo mňa. Už mi daj svoje brnenie do prkna. Oh no. Môžem si ťa adoptovať? Ty si lepší jak Torrent. Torrent nepočúva. Nie, Torrent je lepší. To je taký obyčajný koň. Čo som chcela robiť? Ja som sem vlastne ani nešla nikdy. Ja som sa bála. Au! Nie! Oh god, stop it! Kokos to je schodov. No dobré, to ja som Minecraft! Oh my goodness, what the fuck? Tam boli 2 golden. Ahoj, maj sa krásne, what the fuck? Nie, nechoď ešte asi, keď si len prišiel, ale ahoj. Today I'm very fragile. Secret tier konečne po 300 rokoch. To není secret tier. Choďte do pekla. Ja som sa tak tešila na secret tier. A prd. Môžem dostať tú tvoju cerepetičku, čo nosíš na sebe? To ja chcem také nosiť. Zavadím, ty kokos. Dnes je zlý deň. Prečo streamujem vôbec? Na zdravie. Shit. Sem asi nechcem vôbec ísť ešte. Počuj, ja som bola vo Volcano Manor a ja som sa asi upísala Diablovi. Tá ženská, tam je niečo, to je jedno. Niečo. A ona ma presvedčila, aby som sa pridala k ním, ale asi som sa pridala k tým zlým, lebo ona hovorila, že chce proste bojovať s Erdtree a ja mám rada stromy, takže neviem, či som robila dobrú vec. A bol tam Patches. Dobre, tak Glintstone môžem okašľať, aj tak nechcem, poďme si popravde, a do tej reje Lucaria nechcem ísť. Si fakt mimo dneska? Nie, prestaň. To som spravila na schvál. Keď umrem, tak to je to vždy zámerne. Táž kres. Not now. Presne, vykopali to. Vykopali to trpaslíci. No, bože. Čo mi dnes je? Nič nepíšte, prosím. Pozeraj sa, prosím, pod nohy, ty ťapa jedna blbá. Oh no. Oh no. Uži si cestu. Tak, tam si uži cestu. Nemám rada. Boss inokedy. Papa! Not now. Not now. Not now. Spartou. Not now. Spartou. Now. Not now. Spartou.